Hoho, serus ľudia, vítam vás u mojho ďalšieho videa z Rigetta 5. Začíname tam, online. Začíname tam, kde sme minule skončili, teda pri ruskom kole. Dneska si ukážeme tých lowriderov 2 a ešte si ukážeme, jak predať auto za 9000 eur a aj značku, nie ich viac, ktoré za tých 9000 predáte. Musím ešte vopred upozorniť, že na počítač ide hoci ako a hoci čo. Môžu byť aj lepšie auta jak za tých 9000, ale ja sa snažím teraz urvať si kolo momentálne, bo jak ste si všimli ten Zeddyho glitch, tak keď si urvete kolo, tak tá štvorkola ide oveľa rýchlejšie, jak keď ide s dvomi kolami, so štyrmi, ale nejako bohužiaľ na to asi budem potrebovať tank, lebo ho neurvem. No jasné. Že ne. O, to bol ale pohľad. Čo keby, že to skúsim s Firstenznom? Keď mám First Pencil, neviem cúvať. Ja som ako stlačil kapslogo, ono to poradalo v dvoch prstoch fakíra, no dobrý. To sa mi ľúbi, akože ukazovať prostredník GTAčku. Keby len GTAčku aj v realite. Aj to je pištol, no? A to tak. A fakír. Ale rozmýšľam, že asi budeme potrebovať auto a neviem, či nie je také, čo sa dá tuniť. Lebo... je to sranda mať Pirspenzón, akože, ale není to, ja som sa pýtal jedného, tiež kedy si youtuberil, či sa mi ten Pirspenzón, ktorú všetci žiadajú na iných kanáloch, či u Tomasina, či u Zeddyho, či by mi to vyšlo s ním, keď dotáčam, že by sa mi vyplatilo, že to asi ne. Takže je to na vás ľudia, ja to neviem, či to zvýši sledovanosť alebo ne, ale nejde to o to. Ale proste aj, takže
my nemusíme ísť na ten Love Ridery 2, my teda môžeme, ale to budeme Love Ridery, alebo čo keď máme ten Love Rider tunené auta, a to som zistil, že momentálne nemáme prachy. A tak som roztrieskal auto. Takže dobré ľudia, tak vrhneme sa na ten nový adversary mod, Anjeli a Démoni. A teda keďže nemám Precisions, tak ja musím dať Escape, Online. Najprv sa musím veľmi uistiť, či všetky. Tak ukážeme si ten adversary mod a ten predaj aut si necháme na koniec. Takže... To robí nebyl online playlist opticians asi jobs to bude quick job a kde to survival adversary mode yes a to asi nebude ten čo si myslím. A je to Anjeli a Démoni. Tak dáme, že pripojiť. A ja zatiaľ strich. No tak dúfam, že sa pripojí toľko ľudí, koľko je potrebné, ale ja si myslím, že to už je nadbytok. A my môžeme hrať buď za Anjelov, alebo za Čertov, takže... A to je jedno, za čo nás to pripojí. No je to v rámci Halloweenu, len som si všimol, že inokedy to býva oranžové a teraz je to modré, no. Ale ukazovalo to, že to je ono, tak dúfam, ľudské duše, že to je ten adversary mod, čo chcem. Ak nie, tak pri najhoršom by som si ho mohol založiť. A to musím dať ako, že nie my job, ale ona, nie? Los Vesta Diamond Red to play. No buď strieľam za Anjelov alebo za Čertov, ale akože ono to je tak, že raz máte zbrane, raz nie. Keď je toto ten adversary, čo si myslím, tak a keď to nie je nejaký podobný, tak by sme to mali teraz vidieť. No, tak teraz sme Anjeli. Takže predsa je to ono. Moje červené oči. A teraz za Anjelov strieľame. Tak hľadáme Čertov a zabíjame ich. Mám prvý pohľad. Tuším, som ho zabil. Toto je to, čo nesmieme spraviť, lebo môžete stratiť bod. Takže poďme, dobre! Dobre! Tam je ten čertisko. Ktorý ti ona zabije a my sme prišli ešte o body, to snad není. Do prdele! Jejda. Rýchlo klikať, respawn, rýchly respawn. No oni už majú proste bod, pokiaľ nejaký z našich Anjelov nekantnú, tak proste sme ako v riti, no. My máme len sekerky a oni nože, no to je také, ja som hral aj za čerty. Len keď teda tu môže byť koľkokoľvek hráčov za jedno za druhé a keď je jeden čert bo jeden Anjel, tak je to voči nemu nespravodlivé, keď traja idú na jedného, no. To ten Rockstar povolí, že prečo tam nedá nejaké body, aby bojovali s ním.
CS-ku. Dobre, máme 2-2. To je super, pohode. Ja to berem. Ja vítam všetky moje kamošky, vítam aj kamošky z Hajského, najmä Karmelinku. Čertisko. Je to zabiť. Ja ho zabil! Posledné chvíli ja ho zabil. On mňa zabil! On mi to ešte vrátil! Ne, to je druhý, ja som druhého zabil. Teraz nepotrebujeme rýchly respawn. To len chcem predtým ukázať. To skôr kebyže je naopak. No, tým pádom Diabli vyhrávajú na Danielmi, lebo je to 6-2. Nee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 e
Ale prišli sme tým pádom obo. No a ešte som prihodil, nech ťa šer. Ja ho zabil! To je super, ja ho zabil, to je dobre. Ja ho zabil, poslednú chvíľu som ten bod, samozrejme, čo som nechtiac minul, som ho vrátil, ale oni majú 5. Ale akože asi málo čertov, preto nevyhrávame. Niekedy je to naopak, že tedy sa ich dá najviac prekonať a niekedy ne. To je ďalší čert. Aj zel, ja ho nevidel. Dúfam, no už sme prišli o body tým pádom. Zabilo, zabilo! Yes! Poslednú chvíľu bod. Vlastne kola sa tu dajú v tejto hre nadstavovať. Hajzl. Oni majú šancu jedine tak, že by ich vykantli do nuly, ale to sa nestane, že by ich kantlu. Takže to znamená, že si ukážeme, možno budú aj ďalšie kola. Kola sa tu v tejto hre nadstavujú. Aaaa, čertisko! Starý čert! Musím odovať do prdele a už je to loser tým pádom. No nič. Kurník šlopa s čertmi nepodarenými. No tak dali sme všetci continue, takže ideme do nextu. Dúfam, že... Ale je to, že 3 je na 3, to znamená, že by sme mali byť férovejší. Takže ideme druhé kolo. Čo sa pripravte, to rozjede to Andy. Hej, vej. No poďme. Kde sú tí čerty? Kde sú tí čerty? Nech ich povraždím. Kde sú tí satani? Nemám rád satanov, ja som sám kresťan katolík. A zabijam každého, kto ich verí. No tam asi nebudú, ty debil. No. A toto sa mi neľúbi, akože jedení typci si myslia, že môžu všetko.
A ma akurát zabil hajzl. Jeden nevychovaný. Teraz ako som mal zabiť aj jeho. Tomu nič nehovorí. Zabil, zabil! A zabil, zabil! Je to vyrovnané. Máme 3-0. Máš to možno zabiť? Rýchlo prič, rýchlo prič! Jo! Zabil ho! Ja som ho nezabil, hajzl jeden! Nepodarený hnusák! Tak ja som nevedel, že som ho nezabil, ja som si myslel, že keď som ho trafil sekerou do hlavy, že je po ňem, ne? Logicky. No, tak čo, ďalších zabili, tak teda ste im dobre nahnali, 3-3. Hajzl. Dobre, ideme s čulmi, takže dúfam, že to dobehnem. To nevolí, to je proti pravidlám, ako GTA Online, toto není férový, oni. V prípade, ja môžem kľude nahlásiť a dostane ban, aký by použil hack. Telefón! Dobre, je po ňom, je mŕtvý. Máme 7. Nie, 5. Ktorý ti? Je po ňom, takže 5-7. Máme čertis. Uvidím. Hajzel jeden nás pripravil obod, no počkaj, ty raz skapeš, hádam, dúfam. Akože, aby oni nám nedovolili vyhrávať. No toto ako zase, to sú takí, že oni tam hrajú neférovo teraz. No keby to bolo férové, tak nás dovolia aj nám, aby sme ich zabíjali. Rovnako, akože aby to bolo... Jedna ku jednej, a ne? Že oni si môžu zabíjať, koľko sa im zachce. No tak to si naomile, to je na ban, podľa mňa toto. Za to by mohol kľude len dostať ban. Lebo bol vzdialený a nemohol ani... To on určite má nejaký hack, podľa mňa. No toto nemohol spraviť bez heku. Že by strelil. No na takú diaľku to určite bez hekov nejde. Mám s tým skúsenosť, tak viem, o čom hovorím. Aj keď heky nepoužijem. Na večer. A to bolo spoluúčasť, to teraz čo? Lebo ja som ho zabil. Aaaa, zase sa to zarátalo čertiskám jedným. Nevychovaným. Deväť. Desať. Anieli, poďme, dávajte 11, šikovne. Kde ho vidíš? Je to 11. Prezident s ním. No Doriti! Budú dúfam, že len ten ho kantne, alebo... To čerti vyhrajú. Ale je tu ešte možnosť, že ho nejaký... Aniel pripraví obod.
No ale vidím, že čertom sa tak darí. Jasné, lebo všetci čo tam sú podľa mňa používajú na 100% hacky. To určite není fair play. A toto bol určite hack, lebo oné môže použiť iba raz za celú hru. Tak tomu neverím, že to nepoužil doteraz. Tak to boli určite, oni používajú hacky a v tom prípade to nie je normálne. Ani hrateľné. V tom prípade jediná vec, čo mi ostáva, keď my vieme tiež dobre hrať. Jak sa odpája. Bo ja nedovolím, aby všetky kola boli takéto trapné. Nie? Čo uvidíme, možno ich Rockstar teraz vybanuje a v tom prípade budeme môcť mať nárok na výhru. Budeme hrali fair play, oni. On tam už použil ten istý čert dvakrát tú onu, tak to nemôže. V tomto móde to znamená, že tam musel mať hack. Tam sú, idú. Zomrel. To ma teší. Dva. Tri. Kde je ten hajzel? Umrel. Ale toto není fair play, lebo to ako nemôžu oni robiť toto. To je jasné, je to pod vplyvom hackov. Oni nás akože a my keď ideme k ním, tak ich nevieme pripraviť ani o jeden bod. Sošul, aby sme utekali. To podľa mňa ja si v kľude. Môžem nahodiť nesmrteľnosť a je to, ne? Tak som mal... Jak ma mohol zabiť hajzl jeden? Nevychovaný čertisko. Snad skape do rána. Problém ich je nájsť. Dúfam, že nejakého zabili. Ale ešte naši prišli obody, toto sa mi nepáči. Je po nem, takže je to bod. Jeda, on ma obral o body, tak za to raz skapeš, podržem ti hrdlo na budúce. No on nás zase. Jak si tam nahodil, ja som nemohol nahodiť tú nesmrteľnosť teraz. Do riti. No lebo by ma potom nemohol zabiť tým pádom. To ma takto zabije, hajzel, a ja ho nemám problém zastreliť. Nezastreliť, ale kantnúť. Do sekerov mu rozťať hlavu. Tam je čertisko.
Áno, ale toto je fakticky, keď si uvedomujete, je to neférové, lebo používa hacky, už som tam videl aj náznak toho, že je to pod vplyvom hackov a v tom prípade sa im darí a v tom prípade, milí hráči, nahláste tých čertov a keď zistíte, kto to je, nahláste to Rockstarom, oni im dajú bána, nebudú si môcť zahrať GTAčko do, ani na budúci Halloween. Takže máme bod. Dobre, trafil, to sú 4 body. A tuším, aha, on to prežil, hajzlik. Ja som sa chcel z toho modu odpojiť a nejde to proste, nechápem proč. Bo sa mi neľúbi už len to, že oni tu hackujú a sú není potrestaní. Bo ináč by toto nemohol spraviť aj normálnou silou, on Dima. Proste to hacky sú pre slabokov, lebo normálny človek len tak neondí jak týto. To nemôže ma zabiť jednou gulkou, jak zabil jeho. Čo ho videli na tom zábere, to istou gulkou zasiahol mňa. To neexistuje, aby to bez hackov urobil. To musí tam niečo mať. V každom prípade, či má naozaj, ja neviem, ale si myslím, že určite. A v tom prípade ako nám nadožikuje prehru a pritom je to jeho blbosť. No dobre. Tak. Jak sa odpojím do ryti? Chcem založiť svoj adversary mod. Kto vie, koľko by to malo kol, nech to nemá veľa, oné. Není video dlhé. Bodaj by si skapal za to, že sa nemôžem odpojiť a to ti naozaj prajem. Dobre, niečo som vymyslel, ale už si išiel, som hodil. Takže ma to tým pádom odpojilo z tej hry. Proste som potreboval vyliesť z tej hry, v každom prípade. A oni mi bránili ešte aj odpojiť sa, to sú debilní tí čerti. Niečo som si zarobil, takže to idem rýchlo depositnúť, nech mám nejaké tie prašulky na tom účtisku. Mám 6 litrov, čo ma docelkovo teší.
A teraz sa vrhneme na to, chcem si založiť vlastný adversoráč, to znamená, že ideme do job, že? A try job, report, quit job, race, mohli by sme si dať nejaký race, ale nechceme raceovať. Fly job, me job, would make it, nič. Fly list. Report job. To mi nič. Fly job. Ja nemám svoje joby. My job. Máš nič. Quit job. Adversary mod. Á, to ide na toto, tak to bude dobrý. Lebo tuto pri tých oni majú aj tí čerti problém nahľadať aj anieli. A možno je možné, že budeme hrať aj za čertov dosť. Ej, Dory ti musí vyplúť. Strich. Tak teraz. A budem tam musieť dať ešte nejakú hudbu, jak som dal minule, možno vám aj môže vadiť, že tam dávam aj tú onu, tie babi z oného. No tak ale čo? Akože vy čo, ako máte problém sa pripojiť bez oného, alebo čo? 12, 11, tak to by nemalo byť ani 20 sekúnd tá stopa. No poď, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pripojilo. Tak ideme na to. Dúfam, že sme zase anieli, alebo môžeme byť aj čerti, mne je to už jedno. Náš je asi 5. Zase sme traja, kúrňa, 4 a 5, dobre. Tak to je väčšia šanca na výhru. Dúfam, že není veľa kôl. Do, díky. Zase strelil. Ja ho zabil! Ja ho zabil. Takže toto vyhrajeme asi. Ale zase nemôžeme hovoriť za všetky, ale to ide aj o to, že aj šikovní hráči robia svoje. No Doriti, Doriti! Čo môžu strieľať čerti? Tadiaľ to čertisko by nemal prejsť. Aj tak. Tuto to vzdal. Máme síce jeden blízko, ale taktiky. Ne, ne, ne. Hajzl, jeden. Zabil ma. Oni sa kantnúť nechcú dať nekvery, ne? Á, dobre, pripravil si ho obob, díky. Ale tu skoro je andele. Máme jedno čertisko, niekde. Á, na blízko.
On nevedel, že ho klopne zo snajperku. Šestnásť nad 3. To ako čerti neuhrajú. To sa mi ľúbi vác a dúfam, že je len jedno kolo a keď aj bude, tak asi keď ich veľa, tak až tak moc tých kol asi podľa mňa zas nebude. Zas idú čerti! Skrysa! Ty krysa! Čo kameruješ, ty buzerant? Poďme. Vnútra. Ty ma nemal nájsť ten satanisko. Á, tuším, tam jedného zabili. Pomalu. Oni to všetko budú hľadať jak anjeli, ako v noci tých čert na anjelov, ako čerti zase. Skvále na kolo, ne na kolo. Hej, mi neprelezem cez te pneumatiky, no do riti! Tu im nepomôžu ani hacky. Myslím. Á, máme fušky. Fušky. Pomôcť! Anjeli, kde ste? No, ale keby tu došli tí anjeli, neprídeme obod. By ho možno nejaký strelil. Ale len za mnu, dobre. Teraz ma nebude čakať. Ja si ho tu zabil nejaký. Takže 20 na 4. To je fér. Jej, na spolu účasť, zabil sa jeden s jedným, no toto. Toto snad není možné, ale dúfam, že sme neprišli, nemal by som prísť o bod, tým pádom len teda nepribudol bod, keď sme sa zabili navzájom. To skôr by som sa bál, že čo čerti, no. Ma netrápi. Vezme si svoje prachy, čertov prachy. Yes! Prišli obod. A vyhrávame to, vyhrávame to. Anjeli sa nikdy nevzdávajú. Bez víry. Však niekto musí toho satana premôcť, keď nie anjeli, kto ho premôže. A teraz to akože kamerujem v noci. Do riti. Aj tak to už im nepomohlo, lebo sme winner! Sme víťazí a tak to im rovno fakírov, ne. Anjeli neroba fakíry. Čo tam je continue, v takomto prípade ma to dosť nadchlo a baví. A nemusel som ani zakladať vlastnú hru. Bo minule som založil aj vlastnú, ukážem vám to, jak sa to robí. A hral som jeden s jedným a samozrejme vyhral to nakoniec ten čert. Ja som tam bol ako anjel, ale z toho dôvodu, že... Aj keď budeme mať veľa kol, keď budeme takto vyhrávať, mi to vôbec nevadí. Vôbec. Dám snajperku. Takže 4-0, akože zabil som ho. Zabil som ho, čo ma teší.
No jo, tak to je trošku na hovno. Devět jako lola. Utekáme! Utekám! Zachrán sa k tomu! Á, čerky, čerky! Torici zabijú ma! Torici! Aj po mne. Moc ďaleko som neutiekol. Ja, kantol som ho a ten druhá rana sa mi ušla, no. Takže ja som ich pripravil o bod a oni potom ďalší bod si nahrabli na čierno. Tak, keď sú dva na jedného, to je troch chlapci, nefér. Oh, fuckers. A už nás obiehajú hajzlici jedni. Už akože v druhom kole sa im lepšie darí. Ako boja sa prehrí, no, chudátka. Tak okej. V prvej tretine skoruješ, v druhej takmer. Ale už máme 12, takže to ma nesere. 7, to by museli dať ďalších 7, aby ma to sralo. Na 14, to sa mi ľúbi. Tu ide čertisko. Teraz som ani jedného nezabil do riti a my sa musíme pripraviť a začať utekať pred nimi. Sorry, utekám, pomoc, SOS, čertia nádajú, jej, doriti. Krysa. Je po mne. Jedno zabitie, my máme 16 a oni majú len 10. Ešte 6 keby dali, tak sme v riti. Ale zase toho sa nebojím, lebo čerti sú neschopní. Kde môže satan nad boha? Čo si myslela? A kúkam, že dostali síce dva, ďalších 12 a jej. Teraz už každý bod rozhoduje. Tam je čert. Doriti. Je tu to ďalší strieľa. Pomoc! A prišli sme aj my, obod neprišli. Len ti to zás vystrelali. Yes, ja ho zabil a do prdele ty hajzel skapatý! Akože ty sa snažíš niečo si dokázať, čo ty hajzliku? On má kantol. Jak si dovoluje za stran. Ale my už máme 19. Doriti! Tu je plno čertov zrazu! Oni si tam zľúbia zašiť, no čo už. Galanieli, schopte sa! Však vás ako dobiehajú čerti! Ne! Do prdele! Rýchlo spawn! Á, čere to asi ešte ubrali body.
DMS DZL má za chrbtom, takže ma nevidí, tak mu možno kantnem. To v tom pochybuj. Ktorý ti oni majú 21 už? Hajzli jedný! A to kedy stihli ani neviem, no. Čo už? Hajzlici. A neviem koľko je tých oni, kde sa to číta. A ako ma najedovali, lebo fakticky my by sme to my sme to mali veľkú šancu vyhrať a oni to medzi tým zabili piatich. Akože tí naši sa dobre neskryli, to je akože, vtedy je to skill. Proste na hovado, no. A ešte ja som to posral. Ale posrali to aj tí ostatní, akože ja viem, oni chceli ubrať body, že akože snažili sa a nakoniec miesto uberky je one. Prehra. Tak bohužiaľ, na pichu sa dopláca, no. Pyšný za to, že som aniel, za to bol kedysi aj Satan a preto skončil v pekle. Hajzel! Ja si nadstavujem zbraň a on ma zabije. Ja ho zabil! Ja mu to vrátil! Hajzel jeden! Zabite ho, zastrelil, zabite! Dúfam, že ho zabili. Ona tam z boku kantol, svinia, ale máme 7-3-0, takže je to dobré. Spolúčasť, čo je vlastne, máme 10 bodov. Len za jednu. 10 bodov len za jednu vraždu, tým pádom. A jeden bodol, doriti! Čerti používajú ťažké kalibre. To nás sere na nich. Vždycky sú o krok vpred, jak my. Ale devil zatiaľ neboduje, akože čerti nebodujú. Čerti prehrávajú. Ma mohli vidieť. No dobré, ale ja si myslím, že možno nejakým uberú body. Ale my sa blížime k moci, čo ma teší. Dobre, zabil som dvoch, čo máme 12. Tým pádom... Dobre, 13. Dobrí chlapci, dobrí, len tak ďalej. Ste na auto. Snažil sa ma zabiť a ja som ho zastrelil. Ty svinia jedna! Ale akože človek ho ani nevidí, kebyže mám First Person, ale akože... Normálne hrajem a... On tam ide, svinka. Tu máš, nebudeš mi ty oberať body. Naspäť. Dobre, ja sa tu skriem, lebo máme 13-6 a raz, dva by nás mohli hajzli dobehnúť. Ty svina! Jak si vedel, že tu som? Však anielov neukazuje tak, jak čertov. Podľa čoho to zistil? Ja to vám neviem dokázať, lebo za čertov sme nehrali zatiaľ. Tento má nesmrteľnosť, kúkajte, jak sa buguje rangu v Big Air. Aj mňa bugol, fakticky nechťať. Hajzl. Tak nás obiehajú tí vy volové, čo robíte tam toľko s nimi?
sa tu ona dávala si nesmrteľný skill alebo čo. Ideme k moci. To sa mi ľúbi, ideme ich zabiť. Náhnať stratené, ešte než na ich strate. Čo im to zráta. Ty hajzel, pripravil si nás obok. No keby vedel, že je na YouTube, tak si to nedovolí. No, takže sa strapňuje. Aj tak máme 13, čomu mu to pomohlo. Jeden. Šestnáct, jedenáct. Dobre, zabil. No, to sa dalo čakať, že keďže ho nezastrelím, že ma zabije hajzel. Snaď! Ale je to nám len oné, že nás môžu dobehnúť. Takže rýchlo a nech... Ne, nesmíš, nesmíš! 24, rýchlo! Do vody! Bola to nešťastná náhoda, že ma hodili, akože... 15! 4! 3, 2, 1, 0. Ktorí ti vyhrali to? Jak mohli vyhrať, hajzli? No dobre, dúfam, že toto už bude posledné kolo, lebo už ma trafí šlak. Čo si dáva? Koľko dávajú si koľko chcú? Ja ho zabil, takže máme bod. Ďaká mne. Berem si oprach. A dobre, 5 bodov. Za jedna. Heizlik ma kantol. Ale jak mám vedieť, že za mnou je nejaký čert? Akože keď toto sa mi neľúbi, ak ten moc spracovali. Že fakticky vás pripraví čert z obot a len za to, že vy ho nevidíte, ale keď vy toto idete spraviť čertovi, tak vás vidí. To je nespravodlivé. Je mŕtvý, no doriti, bod za bod. Ale ja ho zabil, to ma teší. Ale ako je to 8-4, ako nás dobiehajú, to je zlé. Ale tam som spravil chybu, ja nemal som skočiť do tej vody, ale vlastne keby nás zabili, tak aj tak dostane sa na tú úroveň, že...
No tak to vás pripraví obod. To ste unikátni. Dobre. Á, dobre, rozstrieľal ho na kusy. A tiež. Hajzlík, tak som mal snajperku, tá ho mala zastreliť. Čas. Rýchlo, nech sa to čertisko rozbehne ku mne. Ajaj, akože... Tak toto má vie doraziť, jak to, že nás našli. Ale je to len 7, tak ma to nesere. Horšie by bolo, keby to už bolo 12, to by ma v euru sralo. Ale 8, však robte niečo, nedávajte sa len tak... Pomoc! Dobre, dobre, sme dvaja na jedného, hádam sa tu ďalších... Nie, tak toto ne, ja sa tu zastreliť len tak nenechám, ako nejaká ona. Čo som ja? Už ideme my k voci, tak si počkajte, to bude odplata krvava. Pomsta je sladká. Zapamäť. Aj zel nás pripravil obod, ale však oni ho zabijú, takže sa o to nebojím. No jasne, máme už 16 bodov. Pomoc! Ešte minúta, to znamená, že fakticky... Čo minútu musíme sa skrývať a utekať. Aj, ide po mne, hajzle. Ale my máme 22. Takže aby oni majú len 7. A ešte prišli. Ale ja obod neprídem. Oni obod musia prísť. 8. Ja je to so mnou 9. Ale už fakticky už to končí a je 22, tak keď sa naši nenechajú uhondiť a zabiť. Tuna. A oni ho zabili, dobre, kantol ho. 0, 4, 3, 2, 1. Vyhrali sme! Keď je to vás tu mňa, to sa najlakajte, ale sme winner! A ideme ešte jedno kolo, to sa mi neľúbi, koľko je tých kol? Ešte tam je jedno, no, asi. Či už nejdeme kolo? Dúfam, že to bude konec. A ideme kolo, sakra. Toľko koleček vždy. Dobre, dva sú mŕtvi, to ma teší.
je mŕtvý, takže 6. No mi to pripadá jak Legolas pánovi prstenov s oným, ne? Že rátali, že koľky sú mŕtvi. Ale to asi možno, keď teraz nestreamujem, tak vy si radi pozrete nejaký ten let's play, verím tomu, z GTA Online-u. Preto to tak zjednodušeno robím. Dneska som bol na cintori a nič z toho. A konečne môžem ísť zadarmo vlakom v tom čase. A toto nesmíme, dobre. Prakticky my máme 7 a oni nás nemôžu. Postrieľať. Aha, teraz o kantol, tak toto je super niekedy, ako anjeli vedia vychcať s čertami. A verím tomu, že čertom sa to niektorým neľúbilo, lebo všimol som si, že medzi aj anjelmi je pár hackerov. No a už je po nich, 10, 30, 10, 1. Tak oni ešte aj prišli o body, čo sme ich tam skantovali. Treba sledovať svoj kolego vždy. Prečo je to Edver prepáč? Ja neviem čo je Edver, ale sorry, viem, že je prepáč v angličtine. Edver sorry mo. Po čertovi, dobre, jeden mrtev, aj máme mrkev. Späť za anjelmi. Tu sa vyhýba čertom a ísť sem, ani. No, dobre. Hajzl nás pripravil bod, hajzlisko jedno, ale oni ho zastrelia, takže bych sa nebal. Preto, lebo ak nechťať zdrgnem do kolečka myši, tak sa mi začal prepínať tie sprosté zbrane. Máme 18. Keby tie odbery tak stúpali, jak jen to. No, tak prišli sme o bod. Ale máme ďalší bod. Ja ho zabil, alebo ten druhý ho zabil. Jeden z nás ho zabil určite. Dobre, toho sme zabili. No, tak ja som im dal štvrtý bod, ale len preto, že idem do svojej skríše a on sa tam postavil akoby nič a začal po mne strieľať. Jasné, a teraz... A díky, kúsok. A už dvoch tak zabili, aj zlý. Ja
pokiaľ vydržíme do konca. Ono si tam obete stúpajú, zisťujem ku koncu. Je to dosť napínavé, zisťujem, ale možno si zarobíme pekný balík za výhru, len preto, že nás hralo viacej. A možno by som to mohol venovať, nekúpim si jachtu, ale môžem to venovať na nejakého dobrého andela, alebo čo, nie? A už ma nezabiješ, neskoro. Winner! To ti to pomohlo? A došla mi nejaká správa. Hada mi nechce povedať, že ešte raz ideme jedno kolo, to koľko tých kôl má byť? To koľko tu budem kamerovať to video? No ja, Golník tam dal 10-20, tak neviem. Tak ja to zatiaľ strihnem a keď... Ne, budem to strihať pre istotu. No ja to strihnem a potom sa uvidíme, keď bude dohraná na konci. Pomaly si myslím, že už to bude asi končiť malá. Ja som zistil, že tu kolka najskore a tam sa započítavajú vlastné body. Mal som ich 5, lenže teraz ma jeden čert kantol, to znamená, že sa mi body odpočítali. Doriti, čo tam je? Hajzl jeden! Ale ak ma tu mohol nájsť, tak ešte doteraz ma tu ani jeden čert nenašiel. Takže šu rýchlo utekať. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yes! Už najskoro zabil. Hej, tak sme víťazi. Ale len padli debil. A jasné, bolo to posledné kolečko, dobre som tušil, takže kľudne som ho mohol nahrať. Máme 37. level. Yeah, jasné, baby. No dobre, a ja vám idem teraz momentálne ukázať, jak sa dajú podobné módy založiť. Tak musíme počkať 10 sekúnd. Ale keď ho chceme ako vlastný, takže príkladne ja si vyberem, čo ja viem. Mne sa ľúbi ten u Trevora. Takže 2, 1, 0, takže ja si dám príkladne, tento má taký. A skúsime tento, ne. To je u toho. Nie. Toto. No tak. Teraz vám to chvíľku bude dávať online. No dúfam, že sa mi tam dalo, ale ja som si tam dačo dal náhodne. Tak toto není ono. Takže ja sa samozrejme nechcem zúčastniť. Tak dobre, podobne sa zakladá a keď tam není nikto, tak samozrejme máte tým pádom svoj GTA. Teda svoj ten adversary mod a môžete hrať, môžete si tam nastaviť čas koľko chcete a tak ďalej a možno to funguje aj u druhých, tak neviem, ale ja si myslím, že to je asi len u týchto Halloween, ale možno aj u druhých. Čo ako hostiteľ, že vy ste a dokonca som si všimol. Takže na Soulshi Clubu, lebo na Xboxu si ma pridať nemôžete, pokiaľ, ak keď máte, tak áno. Lebo Xbox má tú istú onu, čo Windows väčšinou. Takže môžete si ma tam pridať na GTA 5 do priateľov, v pohode, ja... Tým. Rýchlo transakce. 23 tisíc, to je veľká pálka. Ale za toľko adversary módu, no. Tak dobre. Kľudne si ma môžete teda, Zeddy praví, že na Xboxe nech si len pridávateľ na počítači, ale ja som zistil, že náhodne teraz urobili, že kto má Xbox One, kto má Xbox 360, môže si ma pridať, nemusí. Ale neviem, ako to z toho by bolo. Ale keď máte Xbox One, tak doporučujem pridať si ma do priateľov na Soulshi Clubu. A rovnako, ja keď máte Xbox, nie Xbox, jak máte počítač, budete môcť so mnou hrať, keď si založím Friend Seasons a budete vo videách. To je samozrejme to riziko toho Friend Seasons,
u mňa. Ale keď chcete byť vo videjku, tak kľudne si ma môžete pridať na platforme PlayStation 3. Môžete si ma pridať aj na štvorkách, ale na štvorkách sa to asi nedá. Lebo ja nemám zatiaľ PlayStation 4, ale ak by som ho náhle mal, tak si ma kľudne môžete pridať aj na tých štvorkách, ale zatiaľ si ma pridať môžete len na PS3 a tak ďalej. A keď máte platformu počítač a Xbox One, tak si ma tiež kľudne môžete pridať, lebo ja som zistil, že Xbox One a PC majú ten istý GTA Online. To je proste logika, prečo vám hovorím, že si ma môžete pridať. Aj keď trošku hra je odlišnejšia od toho, ale je, no. A ja tam síce mám hru preťahnutú z PS3, to je síce pravda, ale no, neviem. Teraz si ukážeme ten Land Rover, tu máme obidve. Samozrejme, keď ste si povšimli, v GTAčku sa auto volá Gallivanter. A samozrejme, toto je auto, že sa dá predať za 9000 a ešte ich viacej. Ja som ich už predával na PS3. Až na to, že bohužiaľ, tu sa mi tie auta objavili väčšinou až po na Vianoce. Takže som mal tú smolu, že som si mimo nemohol zarobiť. A zistil som, že na počítači sú na každom kroku, tak jedine čo urobíme, je to jednoduché. Sadneme do Land Roveru. Dúfam, uistím sa, že tu nikto nie je, aby ma nezabil. Skôr, ináč keď som mal auto v garáži, je poistené. A musíme ísť opatrne, to je ten trik, my musíme ísť teda opatrne. Nesmieme vôbec nabúrať. Keď nabúrame, tak nám vyplatí ten predajca v tom Los Santos Customs menej. Doporučujem mať garáže na tieto auta, kde ich budete uschovávať tak to, jak mám ja. Blízko Santos Customs. No, tak tu ho môžem hoci ako tuniť, lenže keď ho potuním, tak predám len tuning a auto ne. Takže dám sell. A tuning by ma vyšiel dvakrát toľko, jak to by mi len vrátili peniaze. Takže dám 9000. Vidíte, že tuto je 9000, to je maximum. Je ešte aj za viac, ale to už máte svoje auta, že môžete predať za viac. Za takých 2,5 milióna a viac nepredáte. Či jak to je, no. A keď tak jedine bugmi a to už na počítači asi ťažko. Ale takto 9000 je podľa mňa zakradnuté auto v norme. Máte to plus, mne to už hádže rovno na účet. Čo je ďalšia výhoda na rozdiel od PS3, lebo na PS3 som, vidíte, mám tu nulu na onom keše. Na PS3 som to musel tak. Jedna ďalšia nevýhoda je, okrem toho, že tá auta sa dajú kradnúť na rovinu, to priznávam, ale ďalšou nevýhodou tohto proste je to, že no, a pomôžte mi, že tá auta, aj keď si ukradneme naraz aj 50, tak ich musíme predávať len každú hodinu. Je to obmedzené. Takže toto je jedna z nevýhod a idem pohľadať ďalší Range Rover. Lenže bohužiaľ ďalší Discovery tu nikde není. Ani keby bol aspoň zaparkovaný. Inokedy keď nasad do jakého auta GTAčku nasadne, tak také sa objaví a teraz nič. Ojaj. Možno som mal šťastie na tie 3, lebo jeden som predal ešte pred. No 9000 len tak zakradnuté auto sa podľa mňa dosť oplatí. Je ani nekupované a tak. Keď je kupované, tak dobre, ale akože to vám je potom aj ľúto, neviete, potom hľadáte glitche, jak auta skopírovať a to podľa mňa je zbytočné, keď takto si vieme po hodine. Vyslovene, keď to krátam za 12 hodín, si vieme maximálne zhruba zarobiť veľa peňazí, aj takých 120 000. Aj viac. Takže toto je podľa mňa také, že jo, beru. Možno tento by mal byť svoje 8000-ovky. Thank you.
Ináč som mám ten Land Rover, ja som debil, neukázal znútra, takže idem pohľadať druhé Discovery. Po Discovery sú rovno najdrahšie autá, ktoré v tejto hre existujú. Jedný z tých drahých, ešte tak docela, takže musíme nájsť druhý Land Rover Discovery. A kde si Discovery? Rangave. Ale poznám jednu štvrť, kde tých Land Roverov je plno a je kúsok od nás, keď to vezmem. A neviem, ktorým smerom som šiel. A tam je Land Roverov a Land Roverov, toto to bude ono, takže sem. A tu sa mi objavilo ich dosť. Tu ich bolo hodne, tých Land Roverov. Bo je logické, že v lacných štvrťach nepôjdu drahé SUVčka. Tento 7000-ové autá, čo idú okolo, aj to už je dosť podľa mňa v online, ale zarobiť si zakradnuté auto 7000, ale to je podľa mňa taká klasika. Skôr, že tieto autá, áno, natrafíte, skôr jak tie ešte medzi tými najlacnejšími, ale aj tak doporučujem ten Land Rover, Discovery, alebo takéto typy. Jak na PlayStation, tak i na počítač. Možno na počítač sú aj nejaké ďalšie, to si musíte odskúšať i sami, čo ešte sa dá predať. A ja o tom sám neviem, že sa to dá predať a speňažiť. Tak ja nemôžem vedieť zas všetko, ja som tiež len človek, nie len obyčajný YouTuber, takisto aj Zeddy nemôže vedieť všetko. Preto takéto kravinky netočí. Ja točím to, čo ho netočí, a to je vlastne toto. Predaj aut, lowridery, hoci čo. Let's play z online on nerobí. Kedy on spravil na posledný let's play z online? Väčšinou buď streamuje, alebo čo, ne? A my tu rovno let's playíme, rovno sme si dali adversary mod na tvrdo. Do prdele. To je búračka jak srbiňa. A čo tu hľadáme Land Rover? Ale Land Rovery sa mi dosť, Land Rovery sa mi v poslednej dobe dosť začínajú aj ľúbiť. To pekná autíčka, ale dosť drahé. A som to sedel na tom autosalóne a ešte pre tú 3 kameru. No kde seš? Môj drahý vúr. A to sa náhodou riadi s tým Firstpensonom. Tuto niekde tie autá boli, prísahám, že tuto išli te. A moje nenarodené deti. V poriadku no, nič. Takže dupnem na to, jeden stovečko do zákruty, horšie jak môj tatko, nebojí. Teraz idem a že trp. Akurát skapal chudátko. To sa dal čakať prakticky, keď si to uvedomujete. Keby som to aj tak, keby som to ani neubrzdil, by to ani Duch Svätý. To vám ja myslím. Skúsim ho, vidím, vidíte to auto tam? To je on, to je Land Rover Discovery. Náš typ, ktorý hľadáme. Ktorý ti... Šidiou! Jaký som ti ja, jaké ty si, ja som ti hovno? Ty si hovno. Lebo ti daj okradnúť auto. A, aj zlík. Aby zdrol. To je spravodlivé, aby zdrá. No počkaj, budeme ho musieť nabúrať, ale aj keď bude búrané, keď ho dáme do garáža, ono sa tým pádom opraví a v tom prípade nevadí nič.
nič mi nevadí. Starý chudátko, také drahé auto tie na čo, na? Ale v realite by som to prekradol. Lebo to je auta. A tam je ďalší Land Rover, ja sa serem s týmto černým, ale nevadí, ten si pôjdeme šlovať na budúce. Ja som rád o tejto štvrtej, na Playerku 3 som to ešte neskúšal ich kradnúť tu, ale vidím, že na počítači tu sú, takže si dobre privydelám. Tu je predo mnou ďalší Land Rover. Bo v realite sa tieto auta nedajú kradnúť, dajú sa kradnúť, ale akože nie, akože oni majú čipy a hned vás nájdu fízlové. Tak toto vyzerá znútra. Ale ten, čo bol onom na tej výstave, na tom autosalóne, ten vyzeral, to pozrite to video. Ja vám ho nedám do karty, ale keď chcete, môžete si dať námahu, pohľadajte si autosalón Nitra sa to volá. A tam to vidíte, no, skutočnom Land Roveri, takto nerozdrbe sklo. A to auto prejde aj na krývaň, si myslím. To auto zdolá aj vodu, to ako není zlé auto podľa mňa. Land Rover by nikdy nebol zlý. Skoro čo vytrubujete vy hovada, ja sa chcem dostať von, ne? Dúha, viem, že idem na hovado proti smere, ale akože... Spokojný. A idem na plnú prdel, to má akože dosť... To ryti irituje aj fascinuje. Ale teraz keď mi ho niekto odpáli, tak mám fakticky nasere, lebo auto nemám ani v garáži, nemám ho ani poistené, ani nič, takže je to v žiti. Som si musel zobrať ten nový Land Rover, no. To ľudia vedia, že sa dá draho predať tuto v online a tak. A to je dobre dať Francisions a mám hotový single player, len teda keď chcem hrať takto misie, tak sa ten Francisions neopláca. No, on sa opláca normálne, keď si založíte Francisions. Ale nemám nikoho priateľík zatiaľ. Doriti, doriti. Tuli. Preč First Person. Ja s prspákom neviem cúvať. A dobré, už ide do garáže. Takže máme dve Land Rovery a kúkam, že sú v rovnakej farbe. Majú rovnaké svetlá všetko. A tu sa volá auto Galivanter. A je to Land Rover v realite. Takže sa dosť oplatí, takže podľa mňa hentá si pôjdete na Land Rovery, pokradnete si ich, dáte si ich do týchto garáží postupne, keď máte tu tie garáže a potom ich budete len postupne, najľahšia fázia je postupne ich predávať, najťažšie sa kradnú, no. Po hodinách a viete si tým zarobiť spolu s dvomi týmito aj s túto malú garážou, aj s tú veľkú, veľa dolárov. Neviem, ale nebudem vám to počítať, ale podľa mňa, keď to prepočítame, je to viac jak vyše 1000 eur. To, čo môžete zarobiť, je viac jak 1 000 000 eur, netuším. Len teda ja mám len túto garáž, lebo som úplná soska. Hej, tam má stála Myland, takže je to v prdeli celé, jak je. A idem si pozrieť, či si niečo nekúpim pred vašimi očami, ale vidím, že basák tu nikdy nefunguje, ten ide na vetolesku, nevadí. No takže si ideme pozrieť nejaké tie baráčiky a vidím, že tuto stojí jeden melón, tu 985, najlacnejší stojí 727 a 705. Tak si kúpime tento. Tu máme empty. No, zas 1250 oplatok volačo. A to nám bude dojol to centinky z Purscha. No, počkajte. Čo? Ja som to kúpil.
Čo by ja som predal garáž, debil. Tak mám po biznise. Nie, mám dom, tak preto. Takže ja som predal garáž a mám dom, takže auta, ktoré mám v garáži, sa mi nestratili, len sú trošku od ruky a už máme Lestra a to natočíme v ďalšom videu. Lebo ja tuším, čo to bude, to už sú tí hajsty. Ja viem, čo to bude. Takže ja to medzi tým strínem, idem do toho domu. Na toho Lestra sa vrhneme v budúcom videu, lebo to chcem akože od začiatku a preto zatiaľ si nedávam Francisions, lebo nemám nikoho, kto by to so mnou hral. Sice Vajskon sa jeden chalan by našiel, čo má GTA 5 na počítač, aj nielen jeden, ale keď už tak, no do popisku dám svoj Soushi Club videa, tak oni keď si budú vidieť toto video, aj ten jeden, aj druhý, hej, Lester je hneď tuna. Ja áno. Ja som fakticky predal si moju nádhernú garáž PS3. Pána Beka, to som nechcel. Len preto, aby som mal na doplatok one. Ale pritom tam bolo jasne písané, že koľko to stojí. Hej. Aj tak tam končila tá pesnička, takže určite. Ale aj tak to není vhodné, aby one, kvôli právam. Takže stri. Ľudia, to čo som si kúpil, není nejaký luxusný apartmán, ale pozrite, kde to je neuveriteľné. Ja som akože, možno Američania tu domy majú, ale ja som fakticky prvý Slovák, čo tuto kúpil dom. Týchto štvrťák, tu je ešte jeden na predaj a tu mám rovno dom aj z garážu, tak toto je ako unikátne. No aj tak tam len tam dokúpime tie garáže, že keď už budú hejsty, tak budeme si vydelávať hejstama. To proste... No takže akože to, čo som kúpil na nesklad. Akože dobre, no. Je na to chybu luxus. Na to, že dneska bol ten deň taký divný, tak no, akože dobre som teda urobil, ešte pred kameru si zarobím pri adversoráčo. Bohužiaľ ten apartmán stal 1 milión a ja 8 miliónov, teda pol, lebo je v akcii stoja jachty. Takže to na jachtu si teraz našetríme. Aj na tých Lowriderov nemám prachy, ale to všetko bude. Možno na jeden typka, čo mi to všechno nahekuje ako zedy. No lebo ja si to nahekujem na PS3 sám. Tu mám televízor. A možno urobím nejaký stream, kde ľudia na to. Čo vy na to? GTA 5 na YouTube. Tam teda ja so streamami nemám dobrú skúsenosť, lebo vždycky mi zblbnú a musím reštartovať 500 krát PC. Takže... Aha. Ečko je kamera. A pre spin zone, to tiež pre spin zone. A to. Co sem spravil? Ups. Nejaká porucha. Aha, to sa mi niečo ukazuje, že jachty a to. Tu bude, máme vínko, prvýkrát si vypijem v online. Tu sme za písmeno do ryti. Fú, krása.
No Halloween, dobre nám zarobili Edward, sorry, módy a najmä tento halloweenský mi dosť zarobil peniazy, že mám konečné vilu. Takže fakticky vy si ani tie prachy nemusíte hekovať, keď vás nebavia ten nudné miso od Lamara alebo čo, tak radšej si zahrajte nejaký ten adversary mod a vidíte, máte dosť peňazí to. A musíte vyhrať, to je garantované, alebo ja som kedysi si zarábal pretekami, skúste preteky, keď ste šikovní jazdci. Pijeme plno alkoholu, to sa mi ľúbi, jesť a piť a piť a jesť. To je život. A ne to, čo prežívam v realite. Toto je život, čo je v tom GTAčku. Zabíjať, kradnúť, slopať, fajčiť. V realite môžeme z toho len polovicu a polovica je trestná. Nie. A prakticky žijete si slobodný život, jak len tento GTAčku, sem tam ukraví, kradnete nejakú tú banku. Predstavte si, že by ste takto žili a akože chvíľu vás zahnáte, pijú policajti, potom utečete. No nebolo by to taký zlý život. Ale akože moc ako fašpot, ale keď to vidíme zase príliš rúžovo týmto štýlom. Tak ja si myslím, tam je to kasíno, čo oni nevedia furt otvoriť, ono ináč bude v online. Tak ja si myslím, že radšej by som také veci neskúšal. Ani som sa na to nezamýšľal. Tak dobré ľudia. Majte sa krásne, užívajte si život, čisto a bez rieku. A u ďalších Let's Playov z GTA Online sa dovtedy s vami lúčim. Čau, čau, čau. Ináč ľudia, nezabudnite mi prihodiť lajčík, odber alebo koment. Jak sa vám videjka páčili, majte sa krásne, užívajte si život, čisto a bez rieku. A zdar akcii, čau, čau. Subscribuj pre ďalší GTA 5. Miestnosť. Co?